Jeden človek, ktorého ja si nesmierne vážim, mi raz povedal, že veľká vec nie je maličkosť, ale z maličkostí sa skladá. Aby každý, ja, ty, každý jeden, čo tu sme tá jedna maličkosť, aby sme dnes poskladali tú veľkú vec. Pán Peter Daubner zo Svetielka nádeje Banská Bystrica, 76-ročný pán, ktorý s nami píše každý rok krásny príbeh na pomoc onkologickým pacientom a mnohí z vás, ktorí nám každý rok svojou účasťou tak veľmi pomáhate. Pomáhajú aj tí najmenší. Ako každý rok začnem vás tým, že vítajte na Pilátuse, 14. rok. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, je to 14. ročník Československého dobročinného výstupu. Nič sa nemení v tom, ako to bolo predošlé roky, že výťažok veškerých, ktorí vlastne tu vyzbierame, tak pôjde na pomoc detským onkologickým pacientom v Brne a v Banskej Bystrici. Poďakovať Andrejke, mojej spoluorganizátorke, Tam pani pomôže za veľmi veľa vecí, ktoré proste vďaka ktorým sa nám darí. Ešte by sme nemali zabudnúť na pána Caletku. Činy srdca hovoria hlasnejšie než 1000 slov. Your life is your story. No one else gets to write it, no one else gets to define it. Every choice you make, every risk you take, every dream you chase, it's yours. People will doubt you, judge you, misunderstand you, but it doesn't matter. This is your journey, your fight, your legacy. Own it.